Pokus číslo 4 o liveko. Milý denníček, pokus číslo 4 s dnešným livekom. Už dúfam, že to dneska vyjde na tentokrát. Ak nie, ospravedlňujeme sa a skúsime to inokedy. Idem ešte raz skúsiť prizvať moju kamošku na liveko. Ak niekto viete nejaký tip, že prečo by to, lebo my už sme skúšali asi 3-krát, 2-krát s mojím účtom, 1-krát s kamoškyným účtom, nevideli sme sa raz, potom sme sa nepočuli. Ak niekto viete, čo robiť v takomto prípade, skúste nám dať vedieť. Ale teda ideme to skúsiť ešte raz, lebo by to bola naozaj veľká škoda, keby to nevyšlo, pretože to, čo my vám dneska chceme povedať, je naozaj, že Takže skúsim ju prizvať ešte raz, ale ešte tu není, takže na ňu počkám. Je to môj hlavný hosť a človek, ktorý disponuje všetkými informáciami, ktoré vám dnes chceme zdieľať. Asi si teraz reštartuje Instagram. Áno, už ťa vidím. Pozývam ti pozvánku. Prosím, funguj. Instagram dnes není priaznivý. Áno, ja ťa vidím, poslala som ti pozvánku. Ty ju len príjmi. Malo by ti to ukázať dole v komentároch, že ťa pozývam. Takže ty to len príjmi. Ty ju nevidíš. Tak ma skús sa pridať ty a keď to nepôjde, tak žiaľ to budeme musieť nejak na budúce vychytať muchy a dobre, skúšam ešte raz. Pozvala som ťa. Počujem? Čarujem. Nie. Čuješ ma, Eva, vidíš? Ja ťa počujem, ja ťa aj vidím. Teraz sa mi to, predstav si, zobrazilo. Ja neviem, čím to je, či je nejaký slabší internet, pomalší internet, alebo čím to proste bude, ale teraz sa mi to skutočne konečne od teba tá pozvánka vôbec zobrazila. Takže. A možno, že bol problém práve s tým, že tá pozvánka, že mne sa nezobrazila od teba, ja som ti potom poslala, potom si to celé nejako zblblo a no, takže tak. Nekecajme, vítaj u mňa. Áno. Počarovať trošku a vyšlo to. Takže vítaj u mňa, som rada, že ťa vidím konečne po dlhej dobe. A ja. Že som sa mohla aj ukázať, že na Slovensku, ale ako si... No, čas. Krátko predstavím, aby ľudia vedeli, že kto si. Áno. A ako ťa predstavím? Si Slovenka, ktorá žije momentálne v Nemecku, ale možno už dlho nebude. Yes. Ale teda... No, Slovenka ani nie, ale tak povedzme, že áno. Ale tak to je v podstate asi nepodstatné, že akú mám asi štátnu príslušnosť. To je momentálne nepodstatné. Podstatné je to, čo nám chceš dnes povedať. A teda ešte, aby som ťa trošku priblížila, si prírodný človek, ktorý sa zaujíma o bylinky, prírodu, zbieraš bylinky, sušíš bylinky, robíš z nich tiež rôzne mastičky, čajky, venuješ sa celostnému zdraviu, celkovo zdraviu, zdravému životnému štýlu, zdravej strave, študuješ ajurvédu. Áno, teraz som začala nedávno. A robíš si kurz, tak, ajurvédsky a možno budeš nejaká, liečiteľka, alebo čo by si chcela byť? No, povedzme v prvom rade poradkyňa, lebo teda liečiť sa lieči človek sám, podľa mňa. Tak. No, ja
nedokážem nikoho vyliečiť. Človek sa musí sám vyliečiť. A práve akože ja mu k tomu vlastne dopomôžem. Mu dám tie potrebné informácie na to, aby dokázal niečo so svojím zdravím spraviť. Super. Tak. No. Super. A keď sa teda bavíme o zdraví, lebo to je dneska naša hlavná téma a ja už mám pripravený takýto lajster otázok. Fúha, to som už ak na spovedi. Prosti, žiadne povede. Ajaj. Nie, no, takto. Ty si sa stala, alebo ako by sme to... ty si naďabila, objavila si jeden prístroj, ktorý si vyskúšala a môžem povedať aj z tvojich rečí, aj z tvojho, čo teda pridávaš na Instagram, že ti zmenil život. A nie len tebe, ale aj tvojmu psíkovi, rodine, už ho má dokonca aj tvoj priateľ, ktorý bol na začiatku taký, že neveriaci, ktorý neverí ničomu a musí všetko vyskúšať sám na sebe. Bol tak nadšený, že si objednal dokonca jeden aj on pre seba a nechce sa s ním podeliť. Asi tak. Nie, podeliť sa chce. On sa vie deliť, ale teda rád ho nosí a používa stále pravidelne. Prosím ťa, povedz, že o čo teda ide. No. Už nenapínajme naše sledovanie. No, takže v podstate ide o tento kastlík, neviem, či to niekto vidí, ale ja tu mám ešte druhý, lebo tento mám na sebe a teda ukážem ho takto do kamery, aby ho každý videl. Ja som sa k nemu vlastne dostala, vlastne, aby som začala tak nejak v krátkosti, tak ešte o mne, tak pred 10 rokmi som sa nejako dostala na túto cestu tej alternatívnej medicíne a proste alternatívnych rôznych metód, lebo som hľadala aj pre seba na základe menštruačných bolestí nejaké riešenie. A vlastne tamto celé vzniklo aj s tým zbieraním byliniek, v tom som sa našla, robenie nejakých tinktúr a tak ďalej. Takže ja som sa v tomto, ako si tak, som sa snažila v tomto rozvíjať, aby som si aj sama sebe pomohla, samozrejme, hej, lebo som hľadala cestu. No a samozrejme, že aj pomocou strávy, ja som bola 7-8 rokov, no 7, skoro 8 rokov som bola čisto len vegán. Teraz už nie som, teraz už sa považujem osobne za laktovegána. Dám si teda kvalitný syr, aj maslo a takto. Ale teda tie bolesti menštruačné stále neodišli. Ja som skúšala všeličo možné, seed cycling, neviem, či ti to niečo hovorí, ale o to tu teraz nejde, s tými semiačkami vlastne. Ako fakt sú rôzne metódy. Ja som skúšala a nič nebolo efektívne, že ono 1-2 mesiace to pomohlo a potom vôbec už. A ja som nerozumela, že čo, prečo? Ja sa tak snažím a jedno s druhým hľadala som tie možnosti a jednoducho, no nebolo to trvácne. Tak. A tak som sa dostala na tento malinký prístrojček, ktorému som z počiatku vôbec neverila. Absolútne. Áno, lebo tak hlavne teda na nemeckom webe, ako na nemeckom internete je strašne veľa fejkových informácií, zavádzajú ľudí, neviem, ako je to momentálne na slovenskom, ale teda s nemecko hovoriacím internetom je to velice zlé. Naozaj zavádzajú ľudí a potom človek si to prečíta a stráti takúto vlastne šancu na zlepšenie svojich symptómov, hej? Že vlastne on stráti tú šancu, keď sa bojí to vyskúšať. No a teda ja som sa nebala to vyskúšať. To je... Takže som si to zaobstarala a hneď som si to zaobstarala vlastne takým spôsobom, že, lebo vy máte možnosť vlastne, keď si to aj zakúpite, 2 týždne to vyskúšať. To znamená, to je veľmi dôležitá informácia, lebo ja som si myslela, že ja ten prístroj pošlem proste späť, hej. Ja som si ho tak objednala, tesne pred menštruáciou, aby som ho vedela naozaj na toto vyskúšať, že keď to teda nepomôže, tak ho pošlem späť, lebo teda tá cena je trošičku vyššia pri tomto prístroji, áno, no, takže... Aby proste ono sa to vráti, lebo ho máš na celý život v podstate, to je... To jednoznačne, ale keby vôbec nepomáhal, no tak keby by to bolo pre mňa viac menej ako, že no, vyhodenie peňazí, hej. No a to bol ten prvotný moment vlastne, ktorý ma vlastne presvedčil.
Áno, lebo ja som, ako vravím, ja som ho kúpila ako neveriaci Tomáš a presvedčila som sa o niečom lepšom. Dala som si vlastne ku tomu, ono to vlastne funguje na rôzne spôsoby. Ale funguje to vlastne na báze takýchto káblov a buď týchto náramníkov, alebo, no a teraz ich tu nemám, tuším, také nálepky, ktoré si nalepíte vlastne na, to sú tie elektrody, ktoré si nalepíte, ja som si to nalepila na podbrúško a zapla som si program. A skutočne, že ja som za maximálne 2 hodiny, no 1,5 hodiny asi mi to trvalo a bola som bez bolesti. A ja som teda mala naozajstne vážne bolesti také, že ja by som nedokázala vstať proste v tej ukrutnej bolesti ani poradne z postele a nie to ešte si urobiť nejaký termofor a nie to ešte ísť do roboty. Áno, ja som bola absolútne, v tomto smere som sa cítila invalidná, naozaj. Lebo toto naozaj človeka, ako fakt, no, rieši to vlastne celý život, no. A vlastne som to konečne doriešila. Lebo Skúšala tinktúry, oleje, čaje, všetko proste, čo sa len dalo, ale nič ti nefungovalo. a Bolo poviem také... to k tomu ešte takto, ja viem, že ono trošičku takto, že do hĺbky ísť, ono, to sa aj nedá túto časovo, ale viem, že veľa ľudí je takých, že no, tak to nemôže si dať iba čaj tesne pred menštruáciou. Nie, ja som to robila konstantne mesiace, každý boží deň. Áno, to, aby som sem túto vyslovene takto ešte povedala, aby tí ľudia naozaj vedeli, že ja som to robila naozaj konstantne každý boží deň. Aj Som sa tomu venovala, každý boží deň som to brala a tak ďalej. plus si sa zdravo strávovala, Áno, takže ani toto nebol problém, proste aj si to doplňala aj bylinkami, aj cvičením, alebo neviem, čo všetko ty si už áno, vyskúšala. yoga, trampolína, prechádzky, viac ako prechádzky, hej, samozrejme vitamíny, minerály, magnézium a tak ďalej. Chcete vidieť moju skrinku, jaká je preplnená, takže, ale už som to vytriedila, lebo skutočne tento prístroj pomôže v tom predrietiť si svoju skrinku plných vitamínov a minerálov, ktoré aspoň teda mne nepomohli. Pomohla mi vyslovene táto vecička, no, ako vravím. A takto si to vlastne, tie menštruačné bolesti nie sú úplne preč. Mám mesiace, ktoré sú úplne, že super, že necítim nič, že vlastne nepotrebujem ani hýly. Ale sú mesiace, kedy proste zacítim, ale keď si ho zapnem, hovorím, maximálne do hodinky, do 2 som bez bolesti. A ja som kedysi nespávala celé noci. Áno, dní proste, ja som nebola schopná vôbec niečo robiť. Takže toto je naozaj obrovská úľava. Pre mňa to je ako frekvenčná tabletka, ktorá ti nepoškodí pečeň a iné orgány. Takže vyslovene ako tabletka proti bolesti. No, ale len ti neuškodí. Aby sme tej vecičke dali meno, teda tá vecička sa volá Healy. No. Od slova heal, čiže liečiť. A treba teda povedať, že na akom princípe funguje. No, to je samozrejme také, ja nie som kvantový fyzik, ale funguje na báze frekvencií. Áno, vieme, že všetko vlastne naokolo nás sú frekvencie. To znamená aj nepohyblivé časti v byte a tak ďalej. Všetko má svoju frekvenciu. A my sme takisto frekvenčné bytosti. Áno, ako energetické, frekvenčné, neviem, ako sa to nazýva presne v slovenčine, ale takto by som to nazvala. No a na základe týchto frekvencií, no už poznáme, v podstate možno, že niekomu hovoria aj solfeggio frekvencie niečo, neviem, asi nie, že? Aha, nie. No, takže to sú rôzne frekvencie, ktoré majú, to je vedecky dokázané, že na nás majú naozajstný vplyv tieto solfeggio frekvencie. Napríklad 512 Hz je proste taká silná frekvencia, ktorá dokáže skorigovať poškodenú DNA. A je tam ešte ďalších, neviem ich teraz presne všetkých naspamäť, aby som teda nehovorila nejaké blúdy, ale teda vieme aj,
že to si každý vie samozrejme naštudovať, načítať. Vieme aj napríklad, že naša muzika sa pohybuje vo frekvencii 440 Hz. A vieme, že táto frekvencia nie je vhodná pre počúvanie, pre poslucháča, lebo spôsobuje proste tie všelijaké prepojenia v mozgu a tak ďalej spôsobujú skôr depresívne, by som povedala, nálady, alebo no jednoducho 440 Hz nás drží v nižšej frekvencii celkovo, ale to je to zaujímavé, že 432 Hz, čo vlastne ešte nižšia frekvencia, ale predsa len nám pozdvihuje tú náladu. A ono kedysi, napríklad aj indické nástroje sa robia v 432 Hz, lebo majú blahodárny účinok na telo a mysel človeka. No lenže my žijeme v západnom svete, to znamená rádio na 440 Hz, nikto tu nechce, aby sme tu boli zdraví a šťastní a plní lásky a spirituálne sa rozvíjali, áno, lebo to je, samozrejme, to sa nechce. Aspoň teda v Nemecku je to veľmi silno cítiť. Takže toľko k frekvenciám. No a tento prístroj, aby som sa teda dostala k bodke, funguje práve na báze týchto frekvencií. Ono je to takto ťažko v liveku to ukázať, ale kto by mal samozrejme záujem, tak kľudne sa mi môže ozvať a ja by som mu to potom ukázala cez nejaký Zoom call, alebo ja neviem, nejako proste prípadne osobne, keď je niekto z Bratislavy, lebo sa tiež teda chystám, ale teda neviem kedy, ale niekedy na jeseň. Takže tak, ale ono vlastne to funguje na tých frekvenciách, vysiela to frekvencie, ono to aj ukazuje vyslovene, ktorú frekvenciu to práve vysiela a človek to cíti, keď to má takto s náramkom, s káblikom, to je vlastne takto, vy ste to videli, to takto pripojíte, tak. A vy potom cítite taký mierny mikroprúd. Ono tie frekvencie sa dostávajú do tela pomocou mikroprúdu. Čiže to nie je len, ty si ho priložíš, ty sa tam musíš napojiť? Ty ho môžeš napojiť káblom, ako vravím, a to je ja to považujem za najefektívnejšie. Áno? Lebo ono vlastne to má za účel, tieto frekvencie majú za účel aj tú ATP produkciu, to je tá adenozín trifosfát, pozdvihnúť vlastne. Takisto proteíny, syntéza proteínov je rýchlejšia pre športovcov, hej, je to fantastické. Rekonvalescencia je podstatne kratšia, ono to má naozaj tento účinok. A ono v podstate tieto frekvenčné prístroje sa používajú aj v športovej medicíne. Áno, už roky. Áno, je tam Caroline McMakin napríklad, ktorá je takisto v našom tíme vlastne a vyvinula takéto zlatičko, ale k tomu sa dostaneme neskôr ešte. Takže v podstate je veľa ľudí, veľa lekárov aj, čo už pracujú s frekvenciami. A nie je to nič v podstate nové, lebo už Nikola Tesla v podstate pracoval s frekvenciami, že? Vlastne ako keby na ňom založené na tých jeho výskumoch. Na to, že on prišiel, najväčší génius, o ktorého vynálezy boli zničené, hej, samozrejme, lebo boli robené pre blaho ľudstva, tak vlastne z toho teraz čerpajú mnohé ako keby vynálezy, ktoré vlastne už ako keby nadväzujú na to, čo on vlastne zistil. A počkaj, ale ja som mala niť a stratila som ju. Teraz sa nestalo. Že no neviem už, ale no nechcela som ťa nejako vyrušiť, ale teda, že to teda funguje na tých a že vlastne tento prístroj, ten Healy, on vysiela tie frekvencie, áno? A podľa čoho ja si navolím, že ktorú frekvenciu potrebujem? No, tam je zabudovaný senzor, ktorý presne vie, ktorú frekvenciu potrebuješ. To je práve to. Ty si ju nenavolíš sama a to je práve na tomto fenomenálne, pretože existujú frekvenčné prístroje, ktoré si v podstate navolíš sama frekvenciu. No lenže ty nevieš, ty si to len môžeš myslieť a to myslenie nemusí byť správne,
že ktorú frekvenciu práve potrebuješ, áno, lebo sú rôzne, napríklad v podstate najlepší príklad je bolesť hlavy, áno. Niekto má bolesť hlavy z krčnej chrbtice, niekomu ide bolesť hlavy hormonálneho, ako teda nejakého hormonálneho nejaké hormonálne nerovnováhy, áno. Sú rôzne proste možnosti, alebo niekto má napríklad málo spánku. A my nevieme vyslovene povedať, že dobre, tak teraz si dáme túto bolesť hlavy, frekvenciu na bolesť hlavy, alebo teda celkovo na bolesť a prejde to. Nie, nemusí to prejsť, ale môže ti to prejsť s frekvenciou, ktorá ti podporuje spánok. A potom tá bolesť hlavy ti odíde. Rozumieš? A toto je... Áno? Čiže ono ma to najprv nejak zanalýzuje, alebo ako si to mám Takže dajme príklad, že ma bolí hlava. Bože, neviem, čo mám robiť, neviem, z čoho to je. Zoberem si Healy a čo teraz? Máme tam v podstate dve možnosti. Jedna možnosť, my to vlastne používame aplikáciou, áno, takže vlastne v podstate smartfón je dôležitý, aby človek mohol používať tento Healy, áno, to ešte tak poviem takto na okraj. To znamená, že máme rúžovú aplikáciu, máme modrú aplikáciu. V rúžovej aplikácii sú programy, ktoré vysielajú tieto frekvencie, v podstate cez ten mikroprúd. Áno, tie si zapíname až po tej analýze. Modrá aplikácia slúži práve na tú analýzu. A tá je teda naozaj komplexná, pretože tam máme viacero možností analýz. Jeden máme možnosť rezonančnej analýzy, ktorá asi je už po niektorým veľmi známa. Takže na základe tohto rezonančného senzoru vlastne a tej rezonančnej analýzy Healy rozozná, že ktorý program práve potrebuješ. A netreba sa zlaknúť ani toho, keď náhodou človeku, ja neviem, bolí ho hlava a vyjde mu harmonia prostata alebo čo, ale aj tam sú obsiahnuté frekvencie, ktoré práve tebe na tú bolesť hlavy môžu pomôcť. Takže mne sa naozaj potvrdilo, ja som najprv si myslela, že no neviem, či máš pravdu. Ale mne sa to naozaj potvrdilo, že za každým mal pravdu. No lebo keď tak on musí vedieť presne teda, že... Áno, ale tak človek je neveriaci, vieš, no tak... takže... Teda dokonca aj ja potom asi poviem svoj príbeh, čo sa mi s tebou teda... moju skúsenosť. Ale už viem, čo som ti chcela povedať. Už dnes existuje veľa centier, kam ľudia chodia sa analyzovať a volá sa to rôzne, či je to BICOM, či sú to rezonančné prístroje, či sú to, ja neviem, je ich strašne veľa, je Zaper a neviem proste, a tieto všetky fungujú na tomto istom systéme. Áno. Jediný rozdiel je ten, že ja nemusím tam chodiť, nemusím si tam zabukovať nejaký termín, a oni mi to tam vlastne ako keby pustia na mňa a to není veľakrát na jedno sedenie. Tam musíš ísť viacejkrát, aby sa to proste dalo dokopy. A za každým si vlastne platíš, kdežto toto, keď máš doma, tak si to pustíš. Hoci keď toto ja vidím ako osobne za obrovskú výhodu. Lebo ja som sa už toľkokrát chystala vlastne do takéhoto nejakého centra, ktoré ma zanalýzuje a mi bude posielať nejaké proste frekvencie a tak ďalej. No ale ja som sa nikdy k tomu nedokopala, lebo je to odo mňa ďaleko. Musím si naplánovať celý deň proste stráženie, práca a tak ďalej proste. A aby som ja tam chodila teraz pravidelne, no nemám na to ani nervy, ani proste energiu, aby som toto... Takže toto je za mňa obrovská výhoda, že to mám doma, láhnem si, sadnem si do kresla, nechám to pôsobiť a vlastne to mám hocikedy k dispozícii. Fakt, toto je určite je aj oveľa viac teda výhod, ale toto je jedna taká za mňa fakt, že veľká výhoda. Jednoznačne áno, a ako ono v podstate, ako táto vecička vznikla vlastne, Timeweaver je veľký frekvenčný prístroj, ktorý používajú títo, poviem to, alternatívni lekári v Nemecku, ktorí v podstate nemajú vyštudovanú medicínu. Ono je to v Nemecku vlastne povolené mať takú tú 3-ročnú, 4-ročnú kvázi školu a potom človek môže byť ako Heilpraktiker, sa to volá po nemecky. Možno, že to niekomu
niekto pozná tento výraz. A oni vlastne používajú Timeweaver častokrát, akože teda veľa týchto používa Timeweaver. No a v podstate, ale to je obrovský, to nie, že je to obrovský prístroj, to je veľmi drahý prístroj. To je naozaj pre praxe, ako pre ambulancie, áno, pre zdravotné ambulancie. Keď má človek veľa pacientov, keď to naozaj ako s tým pracuje, áno. Toto je vlastne ako keby malý brat, to je vlastne tá istá firma. Áno, Timeweaver Healy je vlastne tá istá firma. To znamená, že v Nemecku je možnosť, alebo aj takto celkovo, aj cez online sa už to dá robiť, že ten, kto má Timeweaver, tak ten ťa môže ešte Timeweaverom ako teda v podstate zanalýzovať ešte do detailu, ako toto, a nahrať ti tie programy z Timeweaveru, ktoré sú ešte na teba dokonalejšie, priamo na teba spravené, ti to môže nahrať tiež na tento prístroj. To je ešte ako dodatočne. To znamená, že my nekončíme s programami Healy, my ideme ďalej. Áno, to je vlastne ešte väčší obzor to vlastne dáva, čo je fakt veľká pomoc. No a takže preto vlastne hovorím, že a táto vecička je viac menej pre tú súkromnú osobu, ktorá je doma, ktorá jednoducho nemá čas chodiť krížom krážom a hľadať si nejakého liečiteľa, tak ja to volám, že liečiteľ pre taštičku. Tak, alebo taštičkový liečiteľ. Tak, takže so sebou ináč, ty s tým chodíš všade stále ho máš pripnutý, dá sa jednoducho hoci kde pripnúť, že? Áno. A teda, áno, presne tak, lebo tuto má takýto klip v podstate, to je vidno, takže ono vlastne na základe tohto klipu sa dá pripnúť a samozrejme dá sa na to kúpiť aj takáto skriňočka ešte a zavesiť na to šnúrku, takže všetko možné. A v podstate, lebo niektorí ľudia prídu a povedia, že no, ale tak ja s káblami nebudem chodiť, lebo hej, ako v lete je to trošku nepraktické, lebo ti to tu takto pantá a visí. Takže šoferovať s tým není moc rozumné. Ale aj keď sa nepripojíš. Čože? Že bude to fungovať, aj keď si není na tom kábliku? Že bude to proste tie frekvencie, ale budú možno slabšie? Alebo ako to mám chápať? Tu máme takúto vecičku. To je vlastne coil. To sa volá, nazvala by som to Teslova cievka po slovensku. Teslova cievka. A túto, aby človek nemusel teda cez tie káble, ako takto ja stále hovorím, pre niekoho je veľmi efektívne táto cievka, pre niekoho je efektívnejšie tie káble. Pre mňa sú efektívnejšie káble. Áno, ale tak, no, keď človek je veľa, sa pohybuje hore-dole a nemôže behať s káblami, tak si zaobstará cievku. A túto cievku, tá sa zasunie sem vlastne takto. Aha. Hej, a je to vlastne takto. Okay. Takže áno. Áno, presne tak. Takže vlastne a toto si človek pripne, najlepšie to nosiť tuto v tomto okolí, vlastne pri krku, lebo toto vlastne vytvára bioenergetické pole okolo človeka. A vlastne pôsobí to, je to vhodné, poviem to aj takto, práve s touto coil, s touto cievkou, to používam pre Molly, teda pre psíka. To je najlepšie, lebo teda máme aj špeciálny animal kit, ale aj s káblami a takto, ale tie káble sú ako pre veľa psov dosť silné. Áno, áno. Nie. Veď práve, ale máme ľudí, čo to používajú pre koníkov, pre psíkov, pre zajačíkov. Takže aj pre vás niečo nie. A pre deti hlavne aj. Áno, akože pre malé bábetka a takto, im sa to tuto dá vlastne pripne takto na golier viac menej. A takto sa to potom môže používať. A ono to má také, ono to vlastne vyžaduje stále tie isté frekvencie, ale je to podstatne podstatne jemnejšie. Je to tak, lebo tie káble sú také dosť, by som povedala, fakt, že husté, no a akože keď to človek už tak, na začiatku nemusí nič cítiť, ale potom postupne to začne fakt s človekom, že ja už som fakt na takej intenzite sa pohybujem, ale to si vie človek nastaviť tú intenzitu od 1 po 100, no a ja som na začiatku stále dávala 100% a ja som to proste až tak necítila, ale
naozaj už teraz som tak väčšinou pri 60, 80, tam sa tak pohybujem a stačí mi to úplne. Takže ono aj človek tým, Možno ako Mhm. pravidelne používa vlastne, stále to pravidelne používa, tak človek sa stane takým citlivejším celkovo. No Áno. isto, lebo si taká naladená potom, už ťa to vyladilo, hej, tak Áno, jak má byť. áno, Teraz už potrebuješ menej, lebo už si na to citlivejšia, ako keby. tak, tak, Však dáva to zmysel. áno, áno, jednoznačne. No, No, neviem, chcela si ešte niečo povedať? no neviem, no chceme ísť aj na ten Mekili, lebo máme tu takéto dve vecičky, teda. Alebo teda, lebo ono v podstate, ono to je tak komplexný prístroj, že to sa nedá naozaj zhrnúť do 1 hodiny. Takže preto ja naozaj odporúčam, keď niekoho to naozaj zaujíma, kľudne ma môžete kontaktovať, už viete, že hovoríme aj po slovensky, nie len po nemecky. Takže kľudne mi môžete napísať aj takto cez Instagram správu alebo kontaktujete Janku a ona vás prevedie potom na mňa. Takže No a teda ešte teda takto to zhrniem, že používať ho môžu aj ľudia, aj zvieratka, aj bábetka, aj rastliny napríklad, ak sa nedarí samozrejme. rastliny, je to Áno, tiež. áno, tiež, samozrejme tiež s touto coil, s touto ceslacievkou, áno. Mhm. Áno. Mhm. Čo ešte, na čo to viem ešte použiť? Teda, takto, že živé bytosti, hej? Áno. Alebo čo? Ešte sa vrátim teda ku tej aj neživé bytosti. A ešte sa teda vrátim aj ku tým analýzam, teda, lebo teda my nemáme len rezonančnú analýzu, ale my máme rôzne analýzy. My máme napríklad tieto, bože pomôž mi Jani, Schüsslerové soli, áno, Bachové kvetiny, potom kryštálové esencie, Mhm. aura analýzu takisto, áno, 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 áno. Píše Čo si robila tú aura analýzu, že? áno, a presne tak, tu som ti tuším tiež robila, že? Áno, áno, presne. No máme tam tú aura analýzu, ktorá nám vlastne práve ukazuje zrovna teda stav aury, akú máme. A máme tam aj coaching analýzu. To znamená, a coaching analýza, to je, každý pozná, no kto nepozná coaching, alebo teda coachov, alebo jak sa to teda povie, množné číslo od coach. No a vlastne tento Healy nás aj koučuje v rôznych oblastiach života. Áno, zdravie, financie, spiritualita, rodina v podstate, že keď sú nejaké rodinné problémy a tak ďalej. Alebo teda on nám ukazuje, že kde sú naše problémy, kde sú naše možno, že lebo to nie sú len naše problémy, ale to sú aj problémy našich predkov, ktoré nás ovplyvňujú. Áno, to ide veľmi ako do hĺbky. Takže on to naozaj dokáže rozanalizovať. Tam máš potom inak mimochodom, áno, aby som teda povedala veľmi dôležitá informácia, tieto analýzy sú takisto aj v slovenčine. Áno, v slovenčine, alebo teda aj v češtine. To je veľmi dôležité tomu povedať, lebo ja to teda používam len v nemčine, ale máme tam angličtinu, máme tam češtinu, slovenčinu, máme tam turečtinu, francúzštinu, taliančinu, proste rôzne jazyky a tie analýzy sú naozaj dobre preložené, takže každý Slovák si to môže potom používať, alebo Čech vlastne, ktorý nerozumie po nemecky, tak to môže používať vlastne takto v tej slovenčine, v češtine, je to výborné. Takže takto. Áno, tieto analýzy v podstate. No a človek si môže takýmto spôsobom zanalýzovať teda nie len seba, ale teda aj svoju rastlinu. Funguje to na princípe toho, že ty vlastne urobíš fotku, zadaš tam nejaké údaje, áno, teraz pri osobe zadaš tam dátum narodenia, adresu, meno a fotku. A ono ti to vlastne potom vyhodí tú analýzu v podstate, lebo ono to vlastne funguje na tom princípe toho bioenergetického poľa. To znamená, že tie frekvencie sa dajú, teda takto, tieto analýzy sa dajú vlastne robiť aj na diaľku. To je tiež veľmi dôležité. Chcem povedať. Áno, ja viem, však k tomu sa dostaneme. No, to je vlastne to, lebo každý má to bioenergetické pole. A ono v podstate človek... Ono vlastne ten healing na základe toho senzoru potrebuje tú
povedzme fotku, vlastne údaje o tej osobe, aby vedel na to bioenergetické pole tej osoby vlastne, hej, ju v podstate zanalizovať. Tak, lebo vlastne v podstate my máme rôzne mená a ja sa tiež nevolám jediná asi na svete tak, ako sa volám, áno, takže... Takže v podstate je dôležité to špecifikovať, aby Healy vedel potom naozaj tú osobu aj naozaj teda to bioenergetické pole tej osoby zharmonizovať, respektíve zanalýzovať. Tak. Takže... To môžem, poviem teda tú moju skúsenosť, keď už sme pri tých analýzach. Ty si mi už 2-krát pomohla na diaľku. A ja som tiež bola taká, že na diaľku, že to jak, vieš. A stalo sa mi totiž toto, že mala som 2-krát asi pol roka po sebe, som ochorela a práve predtým, než som mala ísť predávať na jeden dôležitý festival dvojdňový, na ktorý som sa proste dlho pripravovala. A ja som si nemohla dovoliť jednoducho tam neísť, hej. A ležala som, úplne som skapinala, nevedela som, čo mám, lebo však ja neberem lieky, hej, také klasické. Ja nejem Paralen alebo proste paracetamol, tak to už vôbec nie. Už som nevedela, čo, púšťala som si frekvencie z YouTube. Pila som čajky, proste zázvor, vitamín C, všetko som ľadovala, ale proste furt mi to nechcelo odísť. Tak som ti teda napísala, že Eni, skúsme to, ja už som zúfala. Ja viem. Ja viem, no. Čak, áno. A normálne som ti poslala fotku, som ti poslala dátum narodenia a to je asi všetko. Tuším, ani adresu sme nedávali. Adresa sa nemusí dávať, ale tuším, že ja som tam tuším len napísala, že kde, akože mesto, kde si sa nachádzala a to bolo tak celé, tuším. Hej, a Slovensko. Dala som tam, že krajina Slovensko, to bolo celé. A potom normálne ma to... Ty si spustila túto analýzu. No, ja si to už presne nepamätám, čo som ti robila, ale viem, že tie soli som ti robila, tie šislerové soli, lebo práve tie sú vhodné pri takýchto ochoreniach. Nádcha, nejaký zápal priedušiet a tak ďalej. V podstate je to veľmi vhodné, tieto šislerové soli. Som presne vtedy mala, ale cítila som sa fakt, že blbo, fakt, že hnusne. A ja ochoriem raz za čas, ale keď ma to chytí, tak teda... No, ale teda, aby som sa k tomu dostala, spravila si mi analýzu a ja som bola veľmi prekvapená, čo mi prišlo. Lebo ja som napríklad čakala, hej? A teda bolo to, tuším, v slovenčine alebo v nemčine som ti to spravila? V nemčine, ale však ja rozumiem. Ale áno, ty rozumieš, hej. Lebo ja neviem už, lebo som robila aj po slovensky analýzu ale áno, tak. Dobre. Dá sa to nastaviť na hociaký jazyk, vtedy ale to nevadí, to je jedno, rozumieme. Ja som čakala niečo, že mi príde proste niečo, že máte upchaté dutiny, cítim zápal v prieduškovej oblasti, alebo že zvýšená teplota, proste tam toto vôbec nebolo. Tam bola analýza psychického môjho stavu a bolo tam normálne moje pocity, ktoré som mala nepomenované. Takto jedno po druhom mi ich vypísalo, že vidím, proste normálne tu bolo, že ešte aj nejaké percentá tam boli proste. Áno. Bol tam nejaký, že strach, vyčerpanie, nejaká nedôvera, alebo proste potom tam bolo sklamanie, presne neviem čo. Áno. A ja, že čo mi to tu ty ideš hovoriť? Najprv taký obranný mechanizmus, hej, ty mi ideš hovoriť, ja mám pocity, ale potom, že čo si sprosta, však si to chcela, však si to teda prečítaj, nie? No však áno, veľa ľudí má tento obranný mechanizmus, áno. Ale to bolo iba sekundu, vieš, to ja verím zase takýmto veciam. A išla som jedno po druhom a presne som vedela, ktorá situácia mi vyvolala tento pocit. Takže ja som išla, jedno, jak som tam ležala, taká bezvládna v tej posteli, ja som si išla podľa tých vlastne, pocitov, alebo čo to tam bolo. Prehrala som si, že čo vo mne vyvolalo tento pocit, bolo tam nejaká frustrácia napríklad. A ja, že áno, som frustrovaná, lebo toto. Poďme to zmeniť. OK, budem robiť teraz toto.
Fú, uľavilo sa mi. Ideme ďalej. Máš pocit nedocenenia. Viem presne prečo. Lebo bla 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 bla. Dá sa to vyriešiť, dá sa to vyriešiť. A takto som sa trošku zamyslela. Počúvaj ti. Úplne sa mi uľavilo. To je No hneď ja prvé. to Lebo poviem som takto. spracovala, Tak, vieš? ty to začala vlastne čítať, čo je vlastne tiež veľmi dôležité. Ty si to prečítala a začala si nad tým uvažovať a ja počas toho, ako ty si to čítala a uvažovala nad tým, som ti ja ešte pustila na diaľku vibrovanie, to sa nazýva, teda môžeme to nazvať po slovensky vibrovanie tých frekvencie do tvojho bioenergetického poľa. Áno. Čo to samozrejme celé ešte raz posilnilo. A tam sme vlastne, môžeš pokračovať, len som ťa teda chcela v tomto... Toto bol vlastne ten prvý krok, že ja som so sebou začala trošku pracovať na tej psychickej úrovni. Tam som to vyriešila, dala som sa do kľudu a potom ty si mi ešte na diaľku poslala tie asi vibrácie, ktoré som potrebovala. A to boli, tuším, tie šuslerové soly? Šuslerové soly to boli. To bolo vlastne tie témy, ktoré tebe vlastne vyhodila tá analýza, tak tam je vlastne vysvetlenie, že tam je, že teraz v nemčine je to, že, alebo teda poviem to v slovenčine nejako, to snažím sa preložiť, že vlastne je to momentálny stav v podstate, v akom stave sa nachádzaš a akých stav vlastne chceme. A tam je to vyslovene presne napísané. Keď napríklad tam je teraz napísané, že si smutná, momentálny stav, tak stav, ktorý samozrejme si chceme privolať, je som naradostená, nemám žiaden problém, som šťastná, nemám dôvod byť prečo smutná. Príklad. Všetko v poriadku? Vieš čo, chodil tu muž a niečo hľadal. No, tak... Sorry, ty mi hovoríš a ja tu... No ja, že či je všetko v poriadku? Nič. No, je to v poriadku. Ale to nebolo, tak áno. Si smutná. Naposledy som počula si smutná a potom... No a vlastne potom je tam ten terajší stav a potom ten stav, ktorým vlastne chceme dosiahnuť. A to tam je vyslovene napísané. Ono to není, že jednou vetou napísané. Tam sú naozajstné akože texty, áno. To preto hovorím, že to treba naozaj vyskúšať. A už len to, že ty si prečítaš, do akého stavu sa chceš dostať, alebo aký stav si chceš privolať, už len toto ti vlastne pomôže a že hopa, hej, sa udejú nejaké tie neurologické pohyby, netuším, hej, jak to funguje presne, tie prepojenia v mozgu a ty si vlastne ten stav kvázi sa ti uľaví. Takto, už len to, že sa ti vlastne uľaví. A vieme, ešte to teda poviem takto, že vieme, že každá jedna choroba má svoj koreň vlastne v zranenej duši, psychického stavu človeka a tak ďalej. Áno, vlastne tam sa začínajú vlastne tie choroby na tejto úrovni, na tejto jemnohmotnej úrovni to nazvem. A už keď sú na tej pevnohmotnej, na tej fyzickej úrovni, už keď sa to manifestuje, tak už potom je to zväčša skoro už aj neskoro, že? Ako vieme sa stále z toho dostať, ale je veľa ochorení, ktoré samozrejme, no... No ja sa napríklad liečím už len takto, že proste je mi niečo. A ja si vyhľadám podľa toho, aké mám symptómy, že kde to môžem zmeniť a pracujem s mojim vnútrom. A je to tak, že sa mi uľaví a samozrejme, že musím pracovať ešte lepšie a ešte intenzívnejšie, aby mi zmizli nejaké také opakujúce sa veci, ale keď ma zastihne naozaj nejaká taká, že fakt, že nejaká chrípka alebo takéto niečo, čo sa mi už veľmi málo stáva, tak viem, kde hľadať príčinu. No ale teda to som ešte chcel dopovedať, okrem toho teda, že si mi takto poslala tie frekvencie a že som sa zamyslela, ináč mimochodom veľmi mi pomohli tie vety, čo tam boli napísané pri každom tom tom odseku alebo čo, že jak som to nazvala tie, nie nálady, ale vieš, že nejaké tie psychické proste, že smutok, áno. nedocenie, alebo tak. Boli tam pár viet vždy a tieto, keď som si čítala stále dokola, veľmi, veľmi mi pomohli. Fakt. Je to fakt prepracované. Je to fakt prepracované, áno.
Preto potom, hovorím, že aj ten coach, akože už len ako v podstate, že človek si ho môže používať ako coacha vlastného, hej. Práve preto, lebo je tak výborne prepracovaný. Takže to není to len pre fyzické zdravie, ale aj pre psychické zdravie, pre naozaj, áno. určite. No ale potom chcem povedať, že jak sa mi polepšilo, aj keď to bolo vlastne na diaľku, však ty si kde v Nemecku ďaleko, však to sú tisíce kilometrov. No 1000 nie, ale tak povedzme tých 500-600 kilometrov. Není to toť za rohom, aj keby to bolo, ale proste, že vieš, diaľka proste. A normálne neviem, či už v ten deň po obede, alebo na druhý deň, viem, že som vtedy veľa pila, to si mi aj kázala, ale potom na druhý deň, jak už mal prísť ten festival, ja som sa, jak nič. Akože bola som slabšia, hej, ale oproti tomu, čo som bola deň predtým, čo som ledva sa vedela postaviť, ja som nevedela si ísť uvariť čaj do kuchyne. A to sú 3 kroky. Z postele do kuchyne ja som nevedela prejsť. A ja normálne po tomto normálne som fungovala. Normálne sa osprchovala, spravila jedlo, nachystala sa a ja som išla predávať. A bola som tam 2 dní v kuse. No. Tak mi povedz. Ty si mi tiež napísala, že ty však nie je nepodstatne lepšie. No, ja som sa tomu veľmi tešila. Áno, to je presne to, že vlastne človek to je to bioenergetické.